Jak to zní? Nejlepší střelec na to, že jste stoper. No je to troška kuriózne, pretože neočakáva sa, že stoper by bol najlepší strelcom v týme. Takže je to troška kuriózne, ale myslím si, že alebo za nás všetkým hovorím, že je to jedno, kto dáva tie góly. My sme šťastní hlavne, že dáme ten gól a či ho strelím ja, alebo ho strelí záložník alebo útočník, tak v podstate je to jedno. No, nevyčítají to vám útočníci, že jste takhle dobrý, nebo třeba naopak vy jim, že vás môžu předehnat? Zatiaľ mi to nevyčítajú, uvidíme časom. Možno, že ešte dám nejakých pár gólov, takže uvidíme, čo mi napríklad Abdallah Ning povie, alebo ostatní útočníci. No, dneska bylo hodně vidět, že jste se cpali dopředu, že jste tam nabíhal i z té stoperské pozice, takže je to takový ten váš záměr, nebo že ono, už teda říká, že to vyplyne té situace, že ale přece jste tam hodně se cpal dopředu. Áno, tak osobne ja to mám rád, ako aj tréner povedal, že máme to aj, nie že máme to povolené, že môžeme podporovať ten útok a myslím si, že je to aj pre toho supera možno nejaký neočakávaný moment, že tam je o hráča naviac a toho hráča neočakávajú, takže máme to, či už ja, alebo dneska tam bol Traoré, tak máme to povolené, takže zatiaľ nám to vychádza, strieľam góly, takže zatiaľ je to fajn. Předpokládám, že ještě v kariéře jste nedal 4 zápasy za sebou po každej gól. Nie, je to prvýkrát v kariére. Ještě možná asi pro vás potěšující statistika minulého sezónu 10 žlutých a teď ani jedna. Tak z čeho to vzniklo jako takhle, jo? Na stopera? Máte pravdu. Po sezóne som si urobil takú nejakú osobnú analýzu a z tých 10 žltých kariet, čo som mal, tak som mal možno aj polovicu úplne zbytočných, ktoré nemuseli byť. Boli tam aj, myslím, že 1 alebo 2 červené karty, takže tie tiež nemuseli byť, takže dávam si na to väčší pozor, vyhodnocujem inak tie situácie. Pomohol mi aj bývalý tréner Martin Hisky v tom, niečo mi poradil v nejakých daných situáciách, jak sa mám správať, takže myslím, že mi to vychádza teraz. Dobrý den, Daniel Fotokin Sport. Vy v této sezóně už několikrát jste tak jakoby vyvážel míče a pak přinášel hru směrem dopředu. Je to vlastně, máte takové úkoly od trenéru, nebo ty přenášení hry směrem nahoru na rychlostního Singatel, a takhle? Tak áno, ako som povedal tu pánovi, že máme to povolené od trénera. Myslím si, že je to aj pomoc pre ostatných spoluhráčov, keď my tú loptu zoberieme a vyvežeme ju napríklad 20 metrov, 30 a potom ho správne prihráme tomu hráčovi, ktorý je voľný. Takže je to pomoc pre tým. Myslím si, že v tom modernom futbale už sa to aj vyžaduje od tých obráncov, aby takto pomáhali mužstvu. Neuvažujete už, že by mohla přijít nějaká nabídka ze slovenské reprezentace? Tak bolo by to krásne, keby by som bol povolaný do reprezentácie, ale ja sa tým nejako nezaoberám. Robím si svoju prácu najlepšie, ako môžem, sústredím sa sám na seba a keď to príde, tak budem veľmi vďačný a zároveň aj šťastný, že tam môžem ísť. Ještě co říkáte na změnu trenéra, jak jste ji přijali, že jo, v týmu taková. Už se o tom mluvilo dlouho, že by trenérský úkol odejít a jak vidíte tomu? Tak hovorilo sa o tom dlho, možno určite aj pre trénera Hiskeho, ale aj pre nás to nebolo nejak ideálne, ale myslím si, že tréner zapadol dobre medzi nás, má nejaké nové prvky, ktoré sme mohli dneska aplikovali do tej hry, ale mali iba 3 dní na to, aby sme sa niečo nového naučili. Myslím si, že teraz do budúceho zápasu budeme mať dostatok času na to, aby sme sa zase nejaké nové veci naučili a zároveň v tom ďalšom zápase aplikovali. Ještě nějaký dotaz? Ano? Davide, jestli můžu, jak máte ten svůj vývoj, když jste tady přišel před nějakým časem, tak jste se pohyboval na hraně sestavy, žádnou velkou roli jste nedostával, občas třeba pan Jarabek vám hodně vyčítá některé věci a teď patříte k těm největším oporám týmu, tak jak to vnímáte ten posun, ten svůj rozvoj tady? Tak ja sám vnímam ten progres, ktorý som urobil.
Musíme si povedať, že so všetkým rešpektom tréneri, ktorí ma trénovali pred Martinom Hiským, ale mali troška iný odlišný štýl hry, ktorý mi, nehovorím, že nevyhovoval, ale tak môžete to sami vidieť aj vy, že proste tréner Hisky tu zmenil tú hru, ktorá mi pasuje najlepšie a tá ma vlastne vyšvila hore mojimi výkonmi, takže tá najväčšia vďaka patrí trénerovi Hiskému. Myslím si, že každého baví hrať futbal kombinačný, myslím si, že aj vás, ale aj fanúšikov to baví sa na to pozerať, ako sa pozerať na mužstvo, ktoré iba to kope hore a na nejakého vysokého útočníka, ktorý ho to tam bude spracovávať alebo tečovať lopty a tam zabiehať za nich útočníci, takže tá typológia tej hry, ktorú má Martin Hiský, ale aj tréner Jarolim, tak sa mi ľúbi a myslím si, že aj teraz pod trénerom Jarolimom budeme hrať podobný futbal ako za trénera Hiského.